Ja som Jakub Goda a venujem sa 3D grafike, 3D vizualizáciám, animáciám alebo vizuálnym efektom do filmu alebo reklamy. Je to niečo, čo je u nás stále ešte nie celkom známe, aspoň mám taký dojem, lebo moja mama si napríklad myslí, že kreslím, moja babka si myslí, že programujem, pričom teda ani jedno není pravda. V skutočnosti to, čo robím, sa najviac podobá asi na komerčnú fotku, kedy ja tie objekty alebo tie scény nefotím fyzicky, ale skôr ich renderujem v digitálnom prostredí. Je to pritom niečo úplne iné, ako som študoval. Študoval som na fakulte managementu Univerzity Komenského a školu som si vybral, keď som mal 17 rokov. Vtedy som až tak veľmi netušil, že čo vlastne chcem robiť a nakoniec som teda študoval niečo iné a robil niečo úplne iné a tak to je aj dodnes. Pritom mi to ale príde, že to je úplne OK v tomto veku. Mnoho ľudí mám pocit, že žije v takej tej zažitej predstave, že niečo vyštudujú, tak tým pádom sa od nich očakáva, aby to aj zákonite robili, že musia ísť v tej línii, ktorú nejakým spôsobom 17 začnú. Čo podľa mňa celkom neplatí, že myslím si, že je OK hlavne v tomto veku sa púšťať do nových vecí, zmeniť školu. Ja som tiež potom išiel ešte na inú školu do Anglicka, zase na iný odbor. Mám pocit, že toto je čas, kedy si to človek môže najlepšie dovoliť a že teda nachádzať si to, čo ho baví a to, čo chce robiť a nezostať pri hneď prvej veci, ktorú skúsil, že mne sa to aspoň osvedčilo, pretože možno, že som strávil nejaký čas študovaním niečoho, čo ma ani nebavilo, alebo čo mi nakoniec nebude v živote až tak na nič, ale nevadí to, pretože myslím si, že to je prirodzené v tomto veku, že človek proste nevie a skúša a hľadá a netreba sa toho podľa mňa vôbec bať.